Voda. Je tu od počiatku sveta. Pomohla vytvoriť svet, v ktorom žijeme dnes. Je všade okolo nás. Je zdrojom života a harmónie. Rieky, potoky, jazerá či pramene. Voda si brázdi týmto svetom a neostáva nikomu nič dlžná. Jej svieže vlastnosti nám prinášajú pôžitok. Už od pradávna si ľudia budovali osídlenia blízko vodných tokov a nádrží. Voda ľuďom poskytovala vlahu a pomohla im zahnať smäd. A práve preto sa ľudia rozhodli začať vodu napúšťať do fliaš. Jednou z týchto firiem sú aj Minerálne vody AS. Voda celkovo znamená život. Život, ktorý nám voda dáva, nám, rastlinám, zvieratám. Voda pre mňa znamená zdravie, čistotu, život. Voda pre mňa predstavuje život, sílu a energiu. Voda pre mňa znamená základ života. Je to základná potravina, keď to zoberieme všeobecne, bez nej nie je život. Dovolte, aby som sa predstavil. Moje meno je Vladimír Hatok, pôsobím na poste obchodného riaditeľa spoločnosti Minerálne vody a akciová spoločnosť. Spoločnosť Minerálne vody vyrába, plní a distribuuje minerálne a tiež aj pramenité vody. V závode Lipovce sa plní minerálna voda pod značkou Salvator a dojčenská voda pod obchodným menom Drobček. A v závode Baldovce momentálne sa plní a vyrába, distribuje minerálna voda baldovská, či už prírodná alebo ochutená. Spoločnosť Minerálne vody momentálne vyrába gros svojej produkcie pre slovenský trh a zároveň vozíme aj do Českej republiky dojčenskú vodu pod obchodnou značkou daného reťazca. Máme v portfóliu okolo 20% aj privátnej značky kvôli vyťaženiu liniek v rámci celého roka od januára až po december. Samozrejme vrchol sezóny alebo sezóna pre našu spoločnosť je hlavne leto, od toho apríla po mesiac september a zvyšné mesiace sú troška slabšie, ako január, február, takže tieto privátne značky nám pomáhajú využiť alebo naše kapacity naplno, takže preto okrem slovenského trhu máme aj nejaký zahraničný, a to je hlavne Česká republika. Skúšali sme v minulosti aj Čínu, Arabské Emiráty, ale momentálne doprava je strašne drahá, takže sa sústredíme hlavne na náš slovenský trh. História siaha do povedzme 1890, kedy sa začala prvýkrát ako komerčne plniť voda do sklenených fliaž. Vozila sa ešte vo vozoch a distribuovala sa aj na nejaké kráľovské dvory, by som povedal. Postupne prišla vojna a vtedy po druhej svetovej vojne nastal taký boom, kedy sa zavádzal ako ten priemysel a určitá automatizácia potom v 45. roku. Tých 1900 roku Baldovce boli známe aj ako kúpeľné miesto, kde sa v podstate boli nejaké bazény, kde sa ľudia chodili aj kúpať. Ale vzhľadom k tomu, že voda sama o sebe, keď vyviera, má len nejakých 13-14 stupňov, tak je to dosť chladné a na tomto pohoreli ako kúpeľné miesto sa to neujalo. Takže viac menej táto minerálka sa začala využívať ako na pitie a to pretrváva až dodnes. V roku 1994 sa spoločnosť bývala ako štátny podnik Východoslovenské žriedla transformovali na akciovú spoločnosť a od roku 1995 dodnes
Je to akciová spoločnosť, ktorá si myslím, že napreduje a tie výrobky vieme nájsť každý deň v daných reťazcoch a vieme si ich zadovážiť na naše stoly. Tie stroje sú plne automatizované, znamená to, že dnes napríklad začíname tou preformou, tým vyfúknutím tej PET fľaše a končíme uzatváračkou a baličkou, ale medzi tým je tam ešte plno iných strojov ako plnič, ja neviem, potom je tam etiketovačka a to je teraz podstatné, že keď nemá dostatok tých vstupných materiálov, tá vyfukovačka, tak oznámi na konci a postupne každému jednému stroju cez riadiace jednotky, že teraz spomal výkon, ja musím nabehnúť, počkať, kým ma nakrmia tým vstupným materiálom. Čiže keď má výkon, ja neviem, 15 000, tak ona sa spomalí na nejakých 6-7 tisíc rýchlosť, ale stroje len idú pomalšie, kým sa nakrmí tým vstupným materiálom, ako aj uzávermi a tými preformami, z ktorých sa vyrábajú fľaše a vyfúknú sa, dostanú sa do obehu a potom už, jak má plnú kapacitu, keď sa dosypú tie koše, tak tá linka automaticky dá signál ostatným strojom, že a teraz bežme zase na plný výkon na tých 15 000 fľaš za hodinu a proste linka sa rozbehne sama od seba a človek len stojí a dokladá či etikety, či tie preformy, či uzávery, proste je to plno automatizované v dnešnej dobe. Spoločnosť má vždycky plány, stále investujeme prostriedky, ktoré sa nám podarí zarobiť ako v rámci predaja našich produktov. Naposledy sme postavili novú skladovaciu halu v závode Baldovce. Okrem toho využívame tie plochy hal, keď máme 5400 m2, tak snažíme sa investovať do sebestačnosti, to znamená, že snažíme sa investovať do zelenej energie, čiže na strechy, ktoré nikomu nevadia, nie na polia, ale na tie strechy, kde sú sklady a výrobný závod. Sme inštalovali solárne panely a snažíme sa vyrobiť časť energie sami pre seba, to znamená asi percentuálne by som to povedal vo výške 20% každý závod. Takže snažíme sa odborať nejakú tú uhlíkovú stopu a byť troška zelený aj v rámci toho, že vieme si zo slnka pomôcť. A ďalej, kam sa chceme pohnúť, je nejaká modernizácia v rámci logistiky. Tam vidíme ešte veľkú perspektívu do budúcna. To znamená to, že keď teraz máme tie najmodernejšie technológie v rámci stačania a plnenia tých vôd, potrebujeme doľadiť logistiku. To znamená to, že momentálne palety odoberá vozičkár na vysokozdvižnom vozíku a chodí a ukladá ich do priestoru na určité miesta, ktoré mu software povie, kde to má uložiť, aby sa zachovalo to, že čo príde prvé, musí aj odísť prvé a posledné pôjde neskôr. First in, first out, hej. Takže do budúcna chceme túto časť ešte logistiky zmodernizovať a to je to, že budú autonómne vysokozdvižné vozíky, ktoré budú odoberať palety a ukladať ich do regálov, kde budú automatické zakladače tých paliet a potom samozrejme aj bude sa odoberať automaticky a vyskladňovať na dané pozície pre kamiony. Takže toto je taká najbližšia naša vízia a budúcnosť v rámci nejakých inovácií. Dobrý deň, volám sa Daniela Slaba, som manažérka BOZP a požiarnej ochrany spoločnosti Minerálne vody akciová spoločnosť. Každoročne dávame našim zamestnancom rôzne benefity, a to v podobe tričiek, rôznych vianočných príspevkov a to všetko vlastne sa napája aj na bezpečnosť spoločnosti, kde našim zamestnancom poskytujeme všetky bezpečnostno-technické služby a oblečenie samozrejme. Dnes sme mali kontrolu v závode Baldovce z inšpektorátu práce, kde došli dvaja inšpektori na kontrolu.
na kontrolu nosenia OPP a celkovo výrobných priestorov, skladových priestorov, logistických priestorov a na základe toho sme vyhotovili dokumentáciu a zaslali inšpektorom. Boli sme úspešní samozrejme, keďže máme všetko pod palcom, čo sa týka bezpečnosti našej spoločnosti akciovej. No, máme viacero letakových akcií v rámci marketingu. Pôsobíme v Superbrande, v spoločnosti Superbrand, ktorá nás ohodnotila ako najlepšiu značku vody, Baldovskú a Dropček, dojčenskú vodu. A čo sa týka marketingových akcií, podporujeme športovcov, podporujeme tenistov, volejbalistov a samozrejme našich zamestnancov. Som František Janus, robím riaditeľa závodu v Baldovciach. Takže základ je ten prameň, hej. Máme dva pramene, BV1 a B4Ačko, minerálne pramene, odkiaľ sa voda akumuluje do úpravne vody, kde tú minerálku upravujeme a následne ide do akumulačných nádrží, odkiaľ ide priamo do výrobnej linky. V procese výroby používame jedincové materiály, ktoré slúžia na výrobu minerálnej vody. Jedincové materiály ako predlístky vstupujú do výroby. Do výroby vstupujú taktiež uzávery, ktoré putujú do vyfukovačky, kde nám vyfukne tú fľašu. Následne nám ju v tom celom monobloku naplní, potom nám to hneď uzavrie. Takže proces je tak dosť prísne kontrolovaný, máme veľa tých checkmatov, hej, kontrolných výstupov, kde sa kontroluje hladina naplnenia alebo nedoplnenia, hej, tej minerálnej vody plus uzáver, hej, či je dobre utiahnutý alebo či nie je nejako poškodený, hej, takže je to dosť prísne kontrolované. Potom nám to po právnikových pásoch ide na etiketovačku, ale predtým ako sa nalepí na fľašu etiketa, máme ešte takú sušičku, hej, ktorá nám tie fľaše predtým vysušuje, keď sú nejaké orosené alebo keď sú mokré, hej, aby tá etiketovačka potom nemala problém, že sa etiketa zle nalepí alebo niečo. Síce aj to máme kontrolované, hej, takže všetko je o kontrole. No a potom sa následne dátum minimálnej spotreby dá zase po dobravníkoch, to ide do baličky, kde sa nám spojí to do 6-paku, obalí nám to fólia a zmršťovacia fólia a potom to následuje na ručkovačku, kde sa dá ručka na vrch a potom to ide na paletizáciu, kde sa program, každý či 2-litrová alebo 1,5 litra má svoj vlastný program, ktorý poukladá tie balíky tak na paletu ako má. Následne sa to obalí a to už je hotové výroba, potom sa to odniesie do nášho nového skladu. Každý výrobok má dátum minimálnej trvanlivosti, takže aj voda má dátum minimálnej trvanlivosti. Dátum minimálnej trvanlivosti je rok, hej, na ochutené máme 9 mesiacov. Je to potravina. Firma Metrostav nám začala robiť nové skladovacie priestory na hotový výrobok. Začali sme asi 2 roky dozadu, nová hala má nejakých, poviem, 7000 štvorcov, takže je to nové. Skladujeme tam čisto len hotové výrobky, manipulácia je ľahšia, máme nové nakladacie rampy a všetky tie ostatné veci. Ďalej, čo sme investovali, to sme investovali do fotovoltaických panelov, ktoré máme na streche, aj ktoré nám vyrábajú tú energiu. Energia je v dnešnej dobe dosť drahá, aj tak potrebujeme byť zelení. Takže tak. V dnešnej dobe je novinkou to zálohovanie fliaš. My tú vodu predávame, hej, ľudia si ju kúpia, je tam tých 15 centov záloha za tú fľašu, takže bežný človek, ktorý to vráti, hej, dostane späť tých 15 centov. Následne, keď to hodíme do toho stroja, stroj tam má, dá sa povedať, nejakého ježka, hej, kde on prepichne tú fľašu, ide to, spúči to a dá sa to do nejakých kartónov, ktoré sa obalia, alebo nejakých fólií, každý stroj je iný. Hej, a následne to ide na zberné dvory, kde sa potom
kde sa potom recykluje ten materiál, alebo triedi. Predtým, ako ide do toho, sa triedi, hej, poviem, na farby, zelená, biela. My hneď ako to predávame plus 15 centov. Len zase sú tam 60-90 dní bez platnosti, hej. Takže ono sa nám to vráti naspäť, akorát platíme potom ešte recyklačný fond, alebo neviem, nejakých poplatok, poviem, za čistú fľašu, hej, bielu fľašu. Nejakých sa platí 0,01 centov a za fľaše, ktoré sú už farebné, tak sa platí nejakých 0,05 centov. A potom ešte každý rok alebo každý mesiac, neviem, jak to už sa zberá aj tá tonáž. Koľko toho materiálu spotrebujeme, koľko sa predá a z toho sa robí tá tonáž. Že koľko sme, poviem, za marec je to nejakých 75 tón odpadu. Aj za to sa platí. Ja sa volám Štefan Hatok, zastávam funkciu riaditeľa závodu Salvator v minerálnych vodách. Tak v prvom rade proces výroby spočíva v tom, že vodu naakumulujeme z pramenia, buď pramenitú alebo minerálnu vodu. Musíme ju naakumulovať do tankov, potom po potrubiach ide do plniča. Z plniča samozrejme to je ďalší proces výroby, kde prvé musíme zabezpečiť vstupné materiály, čo sa týka od predliskov, z ktorých sa vyfúknú fľaše a tie následne sa naplnia vodou a postupuje na etiketovací stroj, kde sa priradí daná etiketa, napríklad Robček alebo Salvator, a tá postupuje do baličky. Tam sa balia po 6 kusov. Následne sa ukladajú na paletu, kde sa paleta ovinie na určitý počet kusov podľa toho, aký formát sa používa, či 2-litrový, pol-litrový alebo 1,5 litra. Následne sa daná paleta označí etiketovacím kódom a určí sa na miesto v sklade, kde má byť ako priradená. Následne podľa objednávok daných reťazcov sa voda expeduje buď našimi kamionmi alebo autami do určitých reťazcov. To je asi celý postup. Potom už je len na zákazníkovi, či mu daný produkt náš vyhovuje alebo nie. Tak vízia je samozrejme veľká, každý dúfa, že budeme expandovať ešte viac, ako expandujeme. Plány, poviem rovno, sú veľké, aj očakávania. Závisí od ekonomickej situácie obyvateľstva, či budeme rásť alebo nebudeme. Čiže je to základná, ako hovorím, je to základná ako potravina, aj poživeň pre obyvateľstvo. Čiže je to jeden z našich národných bohatstiev, ako myslím tú vodu. Čiže bez vody nič života, čiže ja rátam, že je to do budúcna dobrá vízia. Rekonštrukcie samozrejme budú, áno, my chceme postaviť, dajme tomu, novú výrobnú halu, zvýšiť skladové priestory a samozrejme urobiť novú linku, aby sme mohli expandovať. Samozrejme to závisí aj od kapacity prameňov, môžeme iba určité množstvo limitné čerpať podľa povolenia ministerstva. Čiže aj v tom sme, dá sa povedať, že obmedzení, ako musíme dodržiavať pravidlá, aby sme zachovali naše prírodné zdroje a udržali úroveň aj minerálne zloženie daných vôd. Bez vody by sme tu neboli. Práve ona tvorí našu existenciu a je len na nás, akých zdrojov ju budeme čerpať a brať.